utorok 30. január. Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil na stretnutí, na ktorom boli predstavené výsledky analýzy stavu operačných a funkčných spôsobilostí srbských ozbrojených síl za rok 2023. Navštívil kasárne Topčider. Ako už skôr prezident vyhlásil, v tomto roku sa bude ešte viac vkladať do vojenskej výbavy, ktorá by mala prísť do konca roka 2026 a na to sa pripravuje nový finančný balík. Cieľom je, aby vojsko bolo čo najlepšie pripravené chrániť a brániť našu zem, aj keď je Srbsko neutrálne a nikoho neohrozuje. V dnešných podmienkach však podľa jeho názoru treba mať silné vojsko, lebo nikto nevie, čo bude zajtra. Prezident spomenul aj to, že sa vo vláde debatuje o téme opätovného zavedenia povinnej vojenčiny, že mu predstavitelia generálštábu a ministerstva obrany predložili presvedčivé argumenty o tom, že je to potrebné, ale či by to bolo na 90, 100 alebo 110 dní, o tom by sa uvažovalo neskôr. Do 1. mája majú byť zatiaľ pripravené možné návrhy. Ustanovujúca schôdza zhromaždenia Srbska by sa mala konať 6. februára. Na programe bude potvrdenie mandátov národných poslancov, voľba predsedu národného zhromaždenia, tiež voľba podpredsedov parlamentu, ako aj vymenovanie generálneho tajomníka. Okrem týchto bodov sa na rokovacom programe ocitnú aj tie, ktoré sa vzťahujú na voľbu členov pracovných telies národného zhromaždenia a na voľbu členov stálych parlamentných delegácií v medzinárodných inštitúciách. Podľa vyhlásenia Prištiny, od 1. februára už dinár vraj nebude platiť ako prostriedok na platenie v Kosove a Metochii. Washington žiada od Prištiny, aby prehodnotila toto rozhodnutie. Európska únia žiada odklad a ambasádori Quinty, aby sa toto nariadenie zrušilo. Ako však shodnotil bývalý predseda koordinačného telesa pre Kosovo a Metochiu Nebojša Čovič, výzvy zo západu vraj nie sú úprimné, pretože dôsledne netrvajú na svojom vyhlásení a časom s takýmto rozhodnutím Prištiny budú aj súhlasiť. Dnes je na návšteve v Prištine špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák. Ako už skôr povedal Vučić, Lajčákovi prizvukoval, že je nevyhnutné formovať spoločenstvo srbských obcí a treba aj podporu Európskej únie v zastavení ďalších provokácií Prištiny. Ministerstvo baníctva a energetiky aj tohto roku realizuje projekt s názvom Čistá energia a energetická efektivita pre občanov v Srbsku. Tento projekt je financovaný z prostriedkov Medzinárodnej banky pre obnovu a rozvoj. Medzi vyše 130 lokálnymi samosprávami, ktorých občania budú mať možnosť využiť prostriedky v rámci tohto projektu, sa už štvrtý rok nachádza aj obec Stará Pazova. Dnes ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová a predseda obce Stará Pazova George Radinovič v sále Bielej budovy v Starej Pazove odovzdali zmluvy občanom, ktorí v roku 2023 prejavili záujem na verejnú výzvu a získali subvencie. Ako povedala ministerka Dedovičová, tým, že šetríme energiami, pomáhame nielen svojej peňaženke, ale pomáhame aj energetickému systému, znižujeme emisie škodlivých plynov a prispievame k zdravšiemu životnému prostrediu. Ministerka poďakovala Staropazovčanom, že prejavili záujem v takom veľkom počte a ako zverejnila, doteraz v staropazovskej obci bolo do programu energetickej efektivity vložených takmer 90 miliónov dinárov, z toho v roku 2023 45 miliónov dinárov. Na základe výzvy z minulého roka okolo 350 domácností bude zapojených do realizácie a už v marci sa plánuje zverejnenie ďalšej výzvy s podobným obsahom. V rámci projektu môžu občania získať financie na sanáciu domov, výmenu okien, dverí, zabudovanie solárnych panelov a preto by občania mali využiť takúto ponuku. Ako spresnil Radinovič, dnes bolo odovzdaných takmer 200 zmluv a celkovo ich bude 350. Financie vyčlenila obec Stará Pazova spolu so štátom, pretože výsledky budú pozitívne nielen pre jednotlivcov, ktorí budú šetriť energiami a tým pádom to bude mať pozitívny dopad aj na štát.
Program rádiotelevízie Stará Pazova od dnes vysiela na kanáli 545 operátor Supernova. Na rovnakom kanáli je náš program aj u tých užívateľov, ktorí využívajú služby MTS Iris. Operátori Supernova a MTS v súlade s novými zákonnými povinnosťami vykonali prečíslovanie kanálov. U väčšiny užívateľov dôjde k automatickej zmene kanálov, no pri niektorých typoch televíznych prijímačov je potrebné znovu kanál RTV Stará Pazova vyhľadať. Od dnes teda RTV Stará Pazova na pozícii 545. Prioritnými úlohami policajnej správy v Sriemskej Mitrovici v roku 2023 bolo potláčanie a odhaľovanie trestných činov, stabilný verejný poriadok a pokoj, väčšia bezpečnosť všetkých účastníkov cestnej premávky, bezpečnostná ochrana žiakov a škôl či kontrola migrantov, ktorí prechádzajú cez Sriem. Aj toto odznelo na dnešnej konferencii, na ktorej boli zverejnené výsledky práce polície v Srieme za rok 2023 a na ktorej boli prítomní náčelník policajnej správy Sriemska Mitrovica Ďura Mandič, zástupca náčelníka Zoran Lazič a náčelník oddelenia pre mimoriadne situácie Nebojša Nikolič. V minulom roku sa stalo o 19 trestných zločinov proti životu a smrti než v roku 2022, no ani jedna z vrážd nezostala neobjasnená. Vyriešené sú všetky vraždy od roku 2014. Čo sa týka ostatných trestných činov, bolo ich zaregistrovaných o 103 menej než v roku 2022. Vznesených bolo 92 trestných obvinení proti 95 osobám za spolu 110 trestných činov v oblasti hospodárskej kriminality. Išlo najčastejšie o zneužívanie postavenia a nedovolené obchodovanie. Príslušníci oddelenia mimoriadnych situácií v Sriemskej Mitrovici mali spolu 1444 intervencií. Výrazne vyšší bol počet požiarov na otvorenom priestranstve. Pri 67 požiaroch sa zranili 4 osoby a 2 osoby prišli o život. V najbližšom období je naplánovaná napríklad posilnená kontrola obchodných centier. Aj tohto roku sa pokračuje s cyklom koncertov klasickej hudby, ktoré organizuje Stredisko kultúry Stará Pazova a muzikant Ľubinko Lazič. Prvý koncert vážnej hudby je v tohto roku na programe Zajtra v predsále divadla v Starej Pazove, kde vystúpi kvarteto Maestre. Ide o zaujímavú zostavu 4 profesoriek hudobnej školy Petar Krančevič zo Sriemskej Mitrovice a tie sú dlhoročnými kamarátkami. Zajtra sa predstavia Milda Kuzminacová a Dušanka Gavrilovičová, ktoré zahrajú na klavíri, Zorica Opačičová na tambure a Jelena Vlaovičová na flaute. Cieľom kvarteta Maestre je priblížiť publiku vážnu hudbu prostredníctvom populárnych skladieb, ktoré spracovali v novom aranžmáne a prezentujú skladby v nezvyčajnej instrumentálnej zostave. Koncert začína zajtra o 19:30 a vstup je voľný. V stredu polooblačno s prevahou slnečných intervalov. Teplomer bude ukazovať ráno len minus 3, cez deň sa hodnoty vyšplhajú po maximálnych 7 stupňov. Vietor slabúčky, zafúka z premenlivých smerov. A na záver zo pár mien. Dnes vo Vojvodine meniny oslavujú Ema a Amadea, zajtra má sviatok Emil. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.